Čaute. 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 Enter Mazzy. Poďte. Mazzy ty. Toto. A práve bol papier challenge, len bol... Máme polsívku. No a nedá sa to robiť proste. Je nám zle proste. Zle a už je to zle. Urobíme na budúce nejaký challenge, ale tentokrát to bude úplne... Ale bude tam taký cibulový alebo nejaký, ale nie papierový. Nikdy. Buď bol taký citrus medov, alebo boločo vajco. No, vajco ne. Boločo vajco, taký mix, tak robí ziklon. CZ alebo boločo také, ale už papier nikdy. No. To máš videl s tým gore, jak vtedy... Ja mu to ani neviem, ten mi toto. Hej, ja urobil. A však ten na čo je YouTube. No čo? Hej, a videli ste ho, jak sme ako malovali? No a on Ja som vypil. Ty kokos, to mi má napamärovať. To by bol tento na YouTube challenge, že? No ale bude starší a bude mať všelijaké choroby úplne. Kokos. Ja to mám ešte stále. A to je? Ja to ešte stále cítim. A ja. A Si nevedel? trochu som zjedol. Som si bol... Ja mám naviac jedol. No, on si to úplne ľúbi ľudia, to ste mali vidieť, to ste mali vidieť. Ty to dávaj na kutky a som to zapchal na silu do úpy. Že? No a u nás bude paródia Harry Potter. Elektrona. A Možno, že tu čas nastaviť. a bude Hermiona ľúbim ťa. Nie, však to bude hento. Ale, No, to ja myslíš vážne. ale to vychádza, sme traja. Ja nechcem vidieť Hermiona. Ja som ten Ríšovi. Ja som Harry Potter. A ja som tam myš. Nie, ty si Hermiona. X Petro. Ale tá Hermiona bude hovoriť. Áno, ale Hermiona z nich najviac vie. Múdra je. Áno. A čím sú lepšie diely, tým je peknejšia. No. Čak Harry Potter skoro vykrčal. No, Nevidel si fotky? dali smrti jeden, jak hento sa mu snímalo tomu, že? Ja videli ste fotky, že ako oni, neviem, boli spolu na nejakom plese a ten Harry sa kúkal, že... No padol, že... Tak, neviem, či takto naisto A oni sa aj rozprávali, myslím. Áno, Veľké časti. a to bolo na... Kristian videl skoro všetky časti. Iba jedné. Kedy? Dali sme ti dvojku. To som neviem, ešte neviem. Ešte ani videl? No, však si poviem si to pozrieť potom na YouTubečku. Ale keď toto video dohráme, do natáčania. A teraz vlastne sa budeme vyprávať o Harry Potterovi. No A Harry Potter. a Alebo je to vonku, pozor na vec. Alebo je to ešte dneska. no a možno, že to budem ja natáčať z môjho mobilu. A mi to mobil... Pozor, poďme si kúdiť ja dobre s tým mobilu, okej? A máš ten kabel? A budeme ako my traja mať vlastný černu. A vlastne toto ešte pôjde na tohoto majiteľov kanála. A tento bude automaticky zrušený. No počkaj, nie, to bude to vlastne. Lebo my z ZD a ja. A ja? No tak my všetci budeme mať ako vlastné kanály, len to bude spoločné.
Tam budeme dávať vlogy, challenge, ako aj z hier, keď No, ale- hrať. A jediný to má teraz hrať. Toto. Nikto iný to Ja nemá. nemám. Už ani ty nemáš? Tak, Žana sa už nebude, bo mne sa posral flare mne sa skoro všetky hry posrali, že Takže Fraps jedine tak zakúpiť. mm, A inak potom môže byť aj dlhšie ja už nedám peniaze na počítač hry. Ja už nikdy nedám. Keď sa ti to nepodarí stiahnuť, bytosne dáš peniaze. Koľko už na to nahrávame? Ale tak blbo. A ideme? tak, čaute. Čaute. Trala zendromajty. Čaute. Kúpe, čau.